Objav nový spôsob cestovania v MHD. Tapni sa. Nech cestuješ kamkoľvek, odteraz si môžeš kúpiť lístok podľa svojich potrieb v každom vozidle. Mobilom, hodinkami alebo platobnou kartou, a to rýchlo, pohodlne a bez registrácie. Pri väčšine z ciest ti postačí priložiť kartu k označovaču a automaticky si kúpiš základný 30-minútový lístok. Ak plánuješ cestovať dlhšie, jednoducho si zvoľ 60-minútový lístok. A ešte dlhšie, o jeden klik navyše a môžeš cestovať aj 24 hodín bez prestávky. Cez Tapni sa si môžeš ponovom kúpiť aj zľavnené lístky. Všetky nájdeš v ponuke ďalšie lístky. Nezabudni, že svoj nárok na zľavu musíš vedieť preukázať revízorovi. Ste viacerí? Odteraz vieš kúpiť lístky aj svojim spolucestujúcim. Urobiť tak môžeš hneď po kúpe vlastného lístka. Stačí kliknúť na tlačidlo Pridať lístky pre spolucestujúcich alebo na tlačidlo Spolucestujúci na hlavnej obrazovke označovača. Platnosť lístka si vieš skontrolovať kedykoľvek počas jazdy. A ak plánuješ cestovať dlhšie, jednoducho si môžeš platnosť svojho lístka predĺžiť. V systéme Tapni sa kartu nemusíš prikladať pri každom prestupe. Odteraz si ale musíš sám ustriehnúť časovú platnosť, rovnako ako pri papierových lístkoch. Ak si kupuješ lístky cez elektronickú peňaženku, nič sa pre teba nemení. Prilož kartu k označovaču alebo klikni na tlačidlo Elektronická peňaženka a dostaneš sa do ponuky lístkov pre teba. Ak budeš počas dňa cestovať viackrát, nezaplatíš viac, ako je cena 24-hodinového lístka. Systém Tapni sa automaticky odsleduje denný limit za teba a za ďalšie cesty už neplatíš. Ale pozor, pri ceste musíš mať vždy platný lístok a denný limit neplatí na lístky pre spolucestujúcich. Precestovaná suma sa ti z účtu stiahne naraz v nočných hodinách. Nech už cestuješ kamkoľvek, s Tapni sa je to vždy výhodné. Už od 1,09 €.